Tak to som zvedavý, čo to zase bude. Podám potom, ja viem, kde sú doly, kde je iron všetko. Dobre, dobre, dobre. Neboj sa, nehrám to prvýkrát. Počkej, mám tu crafting. Naše crafting Veď lebo chce si vyrobiť drevo toto, kamenný krompač, ne? Crafting je tu na dole. To je jedno. Ja som si použil vlastný, mám lepší pocit. Keď použijem vlastný crafting, myslím si, že som niečo dokázal. Že si tu kradnú cigáni. Toľko veľa železa, to je už nemôže byť legálne. Normálne ja si asi prefarbím to moje oblečenie. Že či si ma náhodou nevšimnú. Ale nebudeš ale ináč to by... To som ja skúšal inak už. Musíme zistiť, že ktorý tým je pri nás najbližšie a podľa toho sa zafarbiť. Veď, že by nejaké detko by si nevšimlo meno, ale by iba podľa tohto, vieš. Spravíme si zelené brnko, ale a postavíme sa pred náš Nexus, že vystrašíme ich troška. 30 železa a ja akurát mám presne na toto. Na pec. Ináč, ale pec je tu Ender pec, tam dáš si to do Ender pece. Už som si vyrobil. Si robím čestku akurát, že mám. Tak, už som iný ako ostatní. Neodsudzujte ma ľudia. A ja mám istoty. Zaručujem vám istoty. Smilo 2014. Nechceš modré brnko, predám lacno. Kde si? Chcete Dám ti iron ore. modré kožené brnko? Dobre. Vo veľmi skvelej kvalite. Veľmi skvelé. Iba raz nosené. Si enchantujem? No, Kámo! Sharpness 4, Fire Aspect 2. Je to dosť riskantné, áno. A ja si je to riskantné, však tu na ti o tých dobehne to zabije a... No hovorím o tom. Už idem, mám ho. Daj si, daj luk si daj na. No dobre. To mám mega. Projekt toto 3/4 staku. Poď idem si zabrať diamant. Ja nemám krompáč do prdele. Zobral som si aj krompáč. Jo, mám 4 diamanty, mám na boty. Look at me. A? Kurva! Čo ti? Ale akurát jediná diera, ty to neskočíš. Dobrý bol koláčik, ďakujem. On ma zabil, on ma skoro vyhodil zo stromu. Smash. Tak Leo, Pozor, Fero. Nexus. Rýchlo. Nexus. Naspäť. Ne, tu tak kto je. Kovatý. Idem na ňo. Tak nič. Kurva som. Ale ja som mal zlé veci. Ty búžerám. Mám nejaké veci. Poďme s dreveným mečom, poďme ho zabiť. Veď idem teraz. Ašie, daj mi moje veci. No, zabil ma zase, ale idem na ňo. No ale možno, že má regeneration. Ja ho dám taký regeneration. Dostane po papoli. Zase dal ma na ranu, ty kokos. Tomu Berten, čo má za meč, kámo? Určite, cheatov. Ale Super. aj my ničíme Nexus, ale nás ničia. Ale prehrali sme. Nič skončil. A teraz sa zničím, pozri, teraz sa nemôže hýbať. No, zabiť. Tak, Ja sa musím zase prihlásiť.